Dovolte mi srdečne vás privítať na jubilejnej 20. konferencii Školy manažmentu HCA Slovakia. Ako sme to spravili, tak som pochopil, že je to extrémna sila. Pretože to pomáha pri výbere ľudí. Vy si vyberiete ľudí, ktorí vám fitujú, ktorí vám sedia na to, ako vy fungujete ako firma. Mnohí si vážia to, že môžu pracovať na veľkých projektoch, aj keď sú z malého mesta. Ľudia sa zapália pre jednu činnosť a 5-6 robia na jednom projekte aktívne, každého to baví, každý chce prinášať nejaké svoje nápady. Super konferencia, veľa známych, dobrá atmosféra. A pokiaľ tí zamestnanci nie idú na tej vašej vlne a nevytvorí sa to, čo je základom, a toto je to porozumenie, tak tí zamestnanci pôjdu proti vám. Nie preto, že oni sú zlí, ale preto, že vám nerozumejú. To, čo robí HCA, je v jednom úžasné, že nám dáva do ruky nástroje, ktoré mi umožňujú mať veľmi dobrú kontrolu. Zatiaľ sa mi na konferencie páči, zaznelo to niekoľko zaujímavých informácií, ktoré verím, že aj dokážem uplatniť v našom podnikaní. Sme tretia generácia hospodárskych majstrov. Značka Kuna je už založená v roku 1950. Takáto analýza vás stojí ako majiteľov pár korún. Možno nič. Hej. No bez nej sa neviete správne rozhodnúť. Moja firma hrá podľa mojich pravidiel, takže ja sa nebojím urobiť zmeny. Keď robíme zmeny, robíme ich rýchlo. Nie je čas. Dneska tá zmena je dneska a večer už musí byť zmenené. Udivo je na ten marketing, že čo všetko v dnešnej dobe sa dá realizovať, ako čo funguje, ako sa doba posunula dopredu, takže je to veľmi, veľmi inšpiratívne. Čiže nejaké zaujímavé čísla o nás, tak za 2023 rok sme mali tržby na úrovni 8 miliónov eur. Čo v mojom ponímaní znamená vlastne úspech, to je to, že to nemusí byť úplne niečo prudko geniálne, alebo ten človek nemusí byť talentovaný na to, aby ten úspech dosiahol. Ten úspech vlastne z veľkej časti tvorí tá drina. Konferencia je super. Nečakal som takú pozitívnu spätnú väzbu aj od všetkých tých kolegov. Veci vo firemnej akadémii, tak samozrejme musíte mať spísané postupy. U nás sa postupy, nič, čo som vedela, to som pospisovala ja dokopy a potom som robila to, že zobrala som všetkých našich ľudí a som povedala, spíš mi, ako robíš ty obchod, ako robíš objednávku. Aby ste mohli vlastne urobiť tú najlepšiu prácu a mala by vám priniesť ten cieľ, ktorý ste si na začiatku stanovili. Je toho viacej, oslovili ma všetci tí speakery. Celkom zaujímavá konferencia a je to dobre pripravené. Páči sa. Navštíví v tomto čase, keď mu dáva 100%, zmení dodávateľa? Nezmení. Nie, zákazník povie, čo ste, veď my sa stretávame, odpoveď na mail mám v ten istý deň, vždy mi zvihne telefón. A keď ho navštíví konkurencia v tomto čase a sa ho spýta, kedy to bolo u vás naposledy osobne? Tak viete čo, tento rok ešte nebol. To nie je v poriadku. Pozrite na to, koľko toho robíte, ako to robíte a ako máte etiku. A čokoľvek z toho zdvihnete, tak to pôjde hore. Som nadšený, potreboval som dobiť baterky, takže vidím, že som na správnom mieste, takže som rád, že som tu. Alebo zadáte niekomu, aby vám ho urobil na mieru. My sme ten prípad, že my máme software house, ja mám 4 vývojárov, ktorí robia software, tento. A on je jadrom všetkého, to znamená, on je prepojený so všetkým. My nepoužívame nič, čo nemá API. To znamená, nepoužívame žiadny informačný systém, ktorý by sa nedal pod paluby prepojiť s našim informačným systémom a s druhým. Zaujímavejší pre toho zákazníka, nelacnejší. Skúšali sme cenou, to je cesta do pekla. Je zaujímavé. Ako sám som nevedel, že čo presne ako očakávať, ja som zo pár rokov nebol a niektoré tie svojím spôsobom príbehy ma dostali, takže mne sa to páčilo. Dajme tu peniaze máte, zarábate peniaze, to už bez vašej šikovnosti. To je prvá deklarácia schopnosti šéfa a mnohí z vás ste aj majiteľom, riaditeľom. Hlavný dôkaz, že ste pochopili svoju efektivita, je to, že máte na účte kopec peňazí. Že ste solventní, že tie prachy sú vaše. Keď nemáte, tak je problém. Aj zákon hovorí, jeden z účelov podnikania je vytváranie zisku. Však to je v pohode, to není že zle, alebo čo. Bez prachov sa ťažko dosahujú cieľe. Ale peniaze sú pre slušných ľudí len typ energie, pomocou ktorej dosahuje svoje cieľe. Poďakovať za to, že ste boli účastní na 20. konferencii HCA.